Vážený pán predsedajúci, vážené kolegyne, kolegovia. Niekedy sa človek zamyslí, že kvôli čomu by bola ochotná zlatá bratislavská mládež prísť do parlamentu, a vidíte, je to tu, kvôli cirkvi. Kvôli cirkvi je ochotná, aj síce s meškaním, však to je úplne programová záležitosť, že sa meška, ale je ochotná tu aj chvíľku sedieť, lebo ináč ja vás chalani pomaly ani nepoznám. Ja fakt niekedy sa musím zamyslieť, že kto je kdorí, z pohľadu toho, že koľko času tu trávite. Na tejto schôdzi boli spotrebiteľské témy, ktoré zasahujú fakt, že tisíce ľudí. Proste tu nikto o tom ani netušil, že také niečo vôbec sem prišlo. Ale dokázali ste sa spojiť kvôli jednej téme, ktorá vás zdá sa, že oslovila. Dovoľte mi k tomu zo pár postrehov uviesť. Možno niekedy lepšie na to nediskutovať a možno som to mal aj urobiť, ale keď som teda avizoval, že vystúpim, tak už vystúpim. Kolegovia, vážení, ak ste sa teda dokázali kvôli tomu prísť do parlamentu, tak čujte, čo vám chcem povedať, že sú zákony, ktoré majú v sebe by mali mať v sebe určitú to, čo ja nemám. Ja viem, kolega, vy zrovna mi to tiež nemusíte vyčítať, ja som sa nikdy na nič nehral. Ale sú niektoré zákony, ktoré by mali mať určitú štábnu kultúru. Mali. Tu chlapci z Olano valia jeden ústavný zákon za druhým, to je nič. Proste ústavný zákon predloží jeden, zahlasuje mu za ňoho 12, to je nič. To je ako, viete, tak predložím ja na budúce, že monarchiu, alebo, viete, to sú naozaj, že také, a bude to na tých topkách, alebo nebude? Bude to na tých topkách, alebo nebude? Zdá sa, že toto bude na topkách, však vieme svoje. Čiže vy ste vyhodnotili, že tak dôležitý celospoločenská téma, ktorá ovplyvňuje, je témou, proste ste to dali. Dali ste to na predposlednej schôdzi, však keď ste takí konzistentní, tak ste to mohli dať 2 roky dozadu. Viete, konzistentne teda hovoríte o tom, že to je treba riešiť, tak ste to 2 roky dozadu mohli dať. Vy ste to konzistentne dali teraz. Viete, je to v zásade tak, ak hráte, marketing je dôležitý aj v živote, aj v podnikaní, asi aj v politike, ale odtiaľ potiaľ tiež, vážené, akože odtiaľ potiaľ. Nemôžete to predávať ako kurčatá v Tesku, že proste to načasujete, natajmujete presne, je tam určitá skupina, ktorá je asi zmeraná, cez 3-4 prieskumy je zmeraná, že koľko asi ľudí chce odluku štátu od cirkvi. Položartom, polovážne, keby sa našla na Slovensku kritická masa ľudí, ktorá je za to, aby ropucha veľká mala pamätný deň, tak vy s tým sem prídete. Proste, lebo vy budete hrať v prospech tej skupiny a proste im dáte a poviete teda, jak sme zabojovali a im to odkážete. Ona si nebude veľká tá skupina, odkážete im. Vidíte, my sme chceli pamätný deň za ropuchu veľkú, ale nebola na to vôľa. Čiže aj zmyslom dnešného dňa a predposlednej schôdzi pred voľbami je povedať, že ste zvládli hrdinský boj o konečnú zmenu tohto, lebo tu už, keď nič nepomôže, tak toto pomôže. Pán kolega, ja som študentský, dokonca ja som bol prvý profesionálny manažer Vysokoškolskej únie Slovenska, čo bol vrcholný orgán študentov. Ja som tam v zásade, dá sa povedať, bol. Bo tu kolega hovoril, že to bola je to posledná nesplnená požiadavka študentov. No, ja som ju tak vnútorne neprežíval, že toto malo byť. Viete, ja viem, že sú ľudia, ktorí všetko chápu cez peniaze, ktorí sa aj ženia s predmanželskou zmluvou. Ja viem, že sú ľudia, pre ktorých je všetko merateľné financiami. Ale prosím vás, sú aj ľudia, pre ktorých to v zásade nie je všetko merateľné. Viete, ak niekto možno myslel odluku, tak myslel tú odluku ideologickú. Rozmýšľali ste nad tým, že niekto rozmýšľal nad ideologickou odlukou? Že tu bol nejaký pacem interi, že tu bolo niečo, že ovplyvňovali sa výbery kňazov, ovplyvňovali sa výbery biskupov, že niekto mal na mysli túto? Či vy ste to hneď preklopili do toho vášho sveta, v ktorom vášom svete sú len peniaze, že vy ste to, nie, to je finančné. Viete, ja si myslím, že požiadavka odluky cirkvi od štátu bola splnená. Bola splnená. A vážení, kvôli korektnosti, ak vy chcete povedať, že proste nemá sa cirkev financovať, tak povedzte, tak buďte korektní, predložte zákon o finančnej odluke štátu od cirkvi. Alebo ešte buďte korektnejší. A korektnejší bude. No dobre, tak buďte ešte korektnejší. Dobre, tak buďte ešte korektnejší a povedzte zákon o tom, že štát nebude podporovať cirkvi. Dobre? Predložte zákon o tom, že štát nebude podporovať cirkvi. Môžeme sa potom zafilozofovať,
že či má alebo nemá. To je presne to otázka, že či má alebo nemá financovať. Môžeme o tom filozoficky debatovať, ale buďte korektní. Lebo tak predložený ten návrh, ktorý je teraz, v dnešnej dobe, po pretrhnutej kontinuite, viete, systémy v Nemecku, v Rakúsku, asi rodiny to už majú, neviem, ako to už neprepisujú, hej, že keď teda už dedo dával, tak aj ja dávam, hej, že tu asignujem, hej. A po prerušenej kontinuite, v dnešnej dobe, keď ľudia sa boja vlastného tieňa, vy hovoríte, prihláste sa, asignujte. Asignujte, že ste dali katolíkom, židom, evanjelikom. Asignujte. Prosím vás, budem asignovať, alebo niekto bude asignovať židovskej komunite. Myslíte, oni s nimi ste rozprávali, že ich podpora, ich cirkvi má byť postavená na tom, že, ja teda nie je asi početná, ale že teda oni by tie príspevky mali, že tí, kto sa prihlásia k tej židovskej, nemusia byť ergo židia, ale to sa nechcem do toho dostať, ale budeme, a to si niekto zmapuje potom? Hej. To si niekto potom akože vyťahne z nejakého cez USBčko, že kto dal Židom, alebo že kto dal katolíkom v Rožňave? Aha, ten dal katolíkom, aha, ten dal evanjelikom, Osuske dal evanjelikom, aha, evanjelik. Vidíte, že to je, že proste, viete, že v dnešnej dobe naozaj vytvoriť proste listingy podporovateľov. Ja vám poviem, jak to dopadne, jak so ščítaním ľudu, hej, že proste sa vytvorila atmosféra, lebo tu od liberálov budú vykrikovať, nedávajte peniaze černokňažníkom, hej, tak ľudia teda nebudú, tak radšej nedajú, lebo nevedia, že to budú, lebo to sa tiež robila taká hystéria, že keď sa robilo ščítanie ľudu, že kto čo bude s tým robiť, tak dneska povie, áno, prihláste sa, dajte, asignujte. Ja poviem aplikačnú, upozorňujem na riziko aplikačnej praxe. Hej. Riziko aplikačnej praxe hovorí, že z tých, koľko ich je, 1,5 milióna, či koľko tu ľudí ešte robí, hej, tak z tých 1,5 milióna nevyzbierate dokopy nič na podporu cirkvi. Potom vy hovoríte, že čo, keď nevyzbiera, tak sa to dá automaticky do fondu na obnovu pamiatok. Dobre, tak nebudeme mať cirkev, nebudeme mať kázne, nebudeme mať farárov, nebudeme mať nič, už budete spokojní a budú vymalované kostoly? Na čo budú potom vymalované kostoly, keď tam nebude mať kto v nich byť, lebo nebude. Hyperbolizujem mierne, vážení kolegovia, ale ja vám hovorím, že v aplikačnej praxi to dopadne tak, že to asignácia, priama asignácia, to znamená, že Fero Mrkvička pošle katolíkom rímskokatolíckej cirkvi, to je po tej pretrhnutej kontinuite, po tej historickej skúsenosti, po tej aktuálnej atmosfére, a to aj vy musíte vedieť, a preto je to nekorektné, hej, bude mizivé, bude mimoriadne problematické. Ako to musíte tak, to rovno nazvite, že proste štát nechce podporovať cirkev. Teoreticky ju môžete podporiť tým, že asignujete, hej, alebo cirkvi, hej, ale treba to korektne nazvať. Čiže ste prišli so zákonom, kde štát už odmieta podporovať cirkev. Potom hovoríme o úlohe štátu. Ja si dovolím tvrdiť aj napríklad takú vec, že neviem, či ju tu niekto povedal, ak teda neuznávate úlohu cirkvi v niečom inom, len teda sú to černokňažníci a neviem čo. Viete, oni niekedy plnia aj takú funkciu poslednej záchrany. Viete, že už keď nie je nikde, aby ste neverili, koľko osudov je, že už nie je nikde. Vy ste vydali, tento parlament vydal biedných ľudí pri spotrebiteľských zákonoch, pri ktorých ste tu ani neboli. Kde ste boli, keď ste mohli chrániť spotrebiteľa, kde im naválali zo 600-eurovej pôžičky 6 000 eurovú úver, už sa nemajú tí ľudia kde ísť vyplakať, tak ide možno do toho kostola. Tak buď dobre, tak potom povedzte, že cirkev bude môcť, alebo cirkví budú môcť fakturovať všeobecnej zdravotnej psychoterapeutickú pomoc. Dohodneme sa na tom, že výpadok príjmov sa proste bude saturovať fakturáciou, že cirkvi si zmerajú ten ich prínos na pomoc ľuďom v ťažkej chvíli, hej, že vytvoria to miesto, kde sa dá stíšiť. Pre niekoho to má význam. Ja viem, že pre niekoho to nemá význam ísť na omšu. Tak poďme povedať, dobre, čo vám vypadne na tom, že vám nebudú asignovať, na to, aby vôbec tí farári mali tých nejakých, ja neviem, koľko chudáci zarábajú, či 300, či 400 eur, tak si to doložte faktúrou všeobecnej zdravotnej za terapeutickú pomoc? Budete to akceptovať? Či neplní niekedy cirkev treba aj takúto úlohu?
Viete, aj to tu už bolo spomenuté, a mňa to tiež prvé napadlo, že niekedy toho Boha nájdete úplne na konci a čím ste človek starší, tým možno sa k nemu nejako nájde a chce ho. Hej? A možno aj niekomu pomôže. Ja to fakt nejdem tu filozofovať. Len prosím vás, ako môžu 1 000 000 dôchodcov, viete o tom, že už máme 1 000 000 starobných dôchodcov? Už sme prekročili tú magickú hranicu 1 000 000, už máme viac ako 1 000 000 starobných dôchodcov. Ako môžu starobní dôchodcovia bez príjmu, keď teda nemajú iný príjem ako dôchodok, ako môžu podporiť tú cirkev? Vy ste to povedali znova veľmi nekorektne. Môžu to do zvončeka dať. Viete, to sú naozaj, vy ste to povedali, že dávajú. No, znova to príde naozaj nekorektné. A keby sme chceli korektnú diskusiu, tak toto by sme mali otvoriť. Ako môžu tí dôchodcovia pomôcť? Keď 40 rokov, 5 nemohli, keď oni boli aktívni, prečo oni mohli vytvoriť tú zásobu tej cirkvi, mohli prispieť a ona by teraz nebola, tak mohli. A teraz im bola prerušená tá kontinuita, oni im to nemohli. A teraz im chcete zobrať, dobre, preženiem, chcete im zobrať Boha, nechajte im ho. Nechajte tým ľuďom večer, že je niekde omša. Nechajte tým ľuďom Boha. Nechajte im, ak štát má nejaké funkcie, tak jedna z nich kľudne môže byť to, že ten štát ešte vie zo pár peňazí nechať na to, aby ľudia večer mali ísť hľadať Boha, keď ho potrebujú. Viete, že naozaj to už sme na tom tak zle, že ešte aj to vám vadí? Že má funkcie má štát, však už obranu nemáme, prosím vás. To je 4 pokazené vetriesky, však to už je, to sú všetko, to je nič. To už obranú funkciu si neplníme, tu už vidíte, že štát, spravodlivo súdnictvo, vidíte, jak dopadlo, tak nechajte aspoň že teda zopár, že nejaké tie cirkvi, že to tak ako funguje. Neviem, ako naozaj, nechajte tým miliónom, z tých 1 000 000 starobných je, neviem koľko je, fakt neviem koľko je katolíkov, neviem koľko evaníkov, koľko židov, koľko, ja neviem akých pravoslávnych, to fakt neviem, ale určite z nich veľa je. A tí nemôžu asignovať, nemôžu aktívne sa k tomu vyjadriť. Môžu povedať deťom, pošli im, hej, ale to, vážení kolegovia, chcel som povedať, zmyslom môjho stretnutia, teda vystúpenia bolo, že upozornenie na niektoré skutočnosti, naozaj je to vážna vec. Ako, keď chcete, aby štát nepodporoval cirkvi, tak to povedzte. Povedzte, že nechcete, aby štát podporoval cirkvi. Prosím? Nechcete. Výborne. Pán predseda strany Skok práve povedal, že nechce, lebo on to má zmerané. Určite má 4 prieskumy, kde hovorí, že tu je určite dostatočne kritická množina ľudí, ktorí nechcú, aby štát podporoval cirkvi, čiže on si to vedome povie. On keď bude vedieť, že Ropucha Veľká tu má viac ako 10 000 priaznivcov, tak on povie, že ten pamätný deň Ropuchy Veľkej chce. To je tá politika v praxi. To je tá politika v praxi. Takže ak predstavitelia strany, neviem teraz Skok, či ako sa to vlastne voláte, nechcú, aby štát podporoval cirkvi, tak ste predložili ten návrh. Ja si na rozdiel, aj keby som bol ateista, čo nie som, tak poviem, ja by som chcel, aby proste štát určitým spôsobom pomáhal a podporoval cirkvi, lebo to plní určitú spoločenskú objednávku, sú tam určité historické súvislosti, proste sú to veci, o ktorých by sme sa mohli dlho baviť. Ja ako ateista by som povedal aj možno hedonista, lachtikár, neviem čo, všetko možné na svete, priateľ hedónie a sveta gombičky, by som povedal, dajte tej cirkvi pre istotu, však drží tých ľudí v pokore. Viete, že nebuďte nezodpovední aspoň, prosím vás. Keď už ste predložili zákon, ktorým nechcete, aby štát podporoval cirkvi.